Už niekoľko rokov prebieha proces šľachtenia nového poľovného psieho plemena s názvom Tatranský Durič. Proces šľachtenia sa realizuje na základe chovateľského zámeru poľovníka Jaroslava Jevčáka z Petroviec nad Laborcom. Pred troma mesiacmi sa Fenke michalovského chovateľa Jána Meňkyho narodili vôbec prvé šteniatá príslušnej genetickej modifikácie tohto plemena. Ide o genetickú modifikáciu F2. To znamená, že rodičmi šteniat sú výlučne tatranskí duriči, teda mladé jedince nie sú krížencami. Michalovský evanjelický farár Ján Meňky je aj poľovníkom. Pri love sa predtým spoliehal na jazvečíka. Toto plemeno sa však iba s problémami pohybuje v náročnom teréne. Preto si zhruba pred dvoma rokmi zadovážil Fenku tatranského duriča Melisu. V septembri porodila prvé šteniatá. Bolo 10 šteniatok, 7 psov a 3 fenky. Boli úžasne vyrovnané. Čakal som, že keď je 10, že všetky neprežijú, ale úžasne, ako aj Melisa bola ako úžasná matka, starostlivá. Väčšina prírastkov však už má svojich nových majiteľov. V čase natáčania príspevku mal michalovský chovateľ ešte 3 mladé jedince. Úžasná vec je, že sú temperamentné. Tam keď kosť alebo stopovanie, toto krásne ide, orientácia v teréne, keď viem, z neho sa nestratí. Na prvom a druhej strane sú kultivované. Ján Meňky si spomedzi šteniatok ponechá len Fenku Beu. Plemeno tatranského duriča vzniklo krížením hladkosrstého jazvečíka, slovenského kopova a bavorského farbiara. Toto plemeno slúži na durenie a dohľadávanie postrelenej zvery. Práve zvýšený výskyt raticovej zvery si vyžiadal realizáciu tohto chovateľského zámeru. Tento proces je však ešte len na začiatku. V pláne je totiž ešte šľachtenie ďalších genetických línií.